Fuj, moje kolena. Pol hodina dačo. Dokonca. Som dosť devastovaný. Apple zdraví sa jedno poschodie považuje za približne 16 schodov alebo 3 metre prevýšenia. Takže ja sa dneska snažím prejsť 100 poschodí. Zajtra. Jo, je večer predtým. Sneží. Toto bude ťažšie challenge, ako som čakal. Ok, ľudia, takže deň D. Celkom na nás snežilo a ešte stále sneží tak pomenej, keď sa tak pozrieme. To naozaj krása. Ale o 10:00 začíname a musím to dokončiť do 1:00, čiže za 3 hodiny. Takže 10:18, ako môžete vidieť, vyzerá to tu do zasneženie. A s ním ideme teda prejsť 100 poschodí, uvidíme, kedy sa jemu už nebude chcieť. Ideme na to. Vychádzame prvým malým kopcom, to budú prvé poschodia, zatiaľ mám len jedno. Čo, už ti stačí? Už ti stačí? Ja ešte nie. Päť minút oficiálne za nami, ale z challenge už je 23 minút. Keďže sme začali 10:18, teraz je 10:23. Očakával som, že to bude zatiaľ takéto približne. 10:26. Odkedy som povedal, že 5 minút za nami, tak len ideme dole z kopca. Ale teraz už ide ďalší kopec, takže ideme teraz valcovať. Vyšli sme na kopec, ideme teraz dole. Bude to dlhá cesta dole, čo som absolvoval už doskrát. Ale skúsime si to skrátiť. Takže ideme. Počkať, ideme. Ľudia, čumte na to! Ďalší kopec a poschodia sa načítavajú. Vyšli sme ďalší kopec tam a ideme sa čeknúť na poschodia. Dobre, takže teraz nám tu vybehnú poschodia, vybehli sme takýto extravestorový kopec. On už umiera. Ešte sme neprišli ani 2000 krokov. Bude to zaujímavé. Ideme ďalej, ďalší kopec. A potom nám ešte napadlo, potom mi ešte napadlo, že by sme vlastne mohli prejsť jedných schodí, čo tu majú. To je vlastne 160 schodov, čiže to je 30 metrov. Takže 30 metrov by sme prešli, čiže to je koľko poschodí? 10? Tiaľ asi najväčší kopec a hrozne sa to šubíka. Ty kade ideš, však ideme tady to. Áno, lebo dole poschodia sa nerátajú. Mentálne pokračujeme ďalej po toto extraverstrovom kopci, čo sa nám určite prirátá aspoň 10 poschodí. Že? Takže toto je strbý kopec. Zatiaľ už sme prešli skoro celý a ideme teraz buď tam, alebo ešte na vyššiu vec, takže ešte sa rozhodneme a ideme ďalej. A tu máte poschodia. 10:59, on už potrebuje oddychovať, uvidíme, či to dokážeme, keďže máme len do 1:00 čas. Začali sme taký neskôr, ale to sa nepredĺžili na čase, proste idem dál a teraz máme menšiu pauzu, takže sa nás to nahreje a pôjdeme ďalej. Ideme ďalej! My to dokážeme! No a dlho sa mi už nezobrazili poschodia, neviem prečo. Ale teraz sa majú niekedy zobraziť, takže je 11 hodín a my pokračujeme ďalej. Ináč hovoril som už, že 23. decembra. Hovoril som to, ale do videa. Sme smerom k našemu cieľu a už sme fakt blízko. A ty ho zahlasil, že počul medveďa, ale medvede už hibernul, takže neviem, čo počul. Wow, tak zráme. Domýli sme si, že my sme išli omylom hore, ale lebo tam je náš cieľ, wow. A teraz to musíme schádzať, takže hej, veľa šťastia pre nás.
let's go. Takže update. Nebol to náš cieľ, ale vyzeralo to tak. Bolo to len ten dolný level. A my sme chceli za horný level. A teraz sme na hornom levelu, lebo sme si to vyšlapali späť. Hej? Toto je, ukážem vám to. Oh yes, sme tu. Let's go. Odcházíme. Toto není to, čo sme chceli. Je to, čo sme chceli. Dobre, stoj. Teraz stoj, pozri sa do kamery. A ukáž tam. Tam sú poschodia. Ideme dole kopcom. Teraz to bude dlhá cesta dole kopcom, musím povedať. Takže poschodia teraz nebudú moc dobré. Čo? Máme, že neviem koľko, lebo sa to nenačítava. Fujky, bujky, akurát som skúsil ďalší mysleť a potom som zistil, že sú tu kamene dosť nepríjemným spôsobom. Tak som si... Fuj, moje kolena trošku bolia. Ale my pokračujeme ďalej. Proste nemôže sa zdať, že... Nemôže sa zdať, my sa nezdávame. Len tak. Proste ideme ďalej. Kámo, jaký výhľad. Došli sme z tejto hory. Išli sme trochu inou cestu, ale ty kokos, to bolo fajne zložité. Kúkajte, čo robí. Ale ideme ďalej. Potrebujeme 100 poschodí. Pokračujeme ďalej. Žiadne ďalšie poschodia zatiaľ, stále ich máme 42. To som si istý, keďže sme žiadne poschodie proste nevyšli. A ideme teda teraz na Infinite poschodie glitch, a.k.a. schody. Sme tu. Let's go. Poďme na to. Je to dlhá cesta. Vyšli sme to. Ty kokos. To bolo také ťažké. 160 schodov. Co vyšli za asi 2 minúty. Ani nie. No tak to nám určite pomohlo. Ale samozrejme tento Infinite poschodie glitch môžeme použiť len raz a už ho použili. Takže teraz už no more Infinite poschodie glitch. Sme tu zas, hej, ale teraz ideme trošku inú taktiku, dvojíme podobnú ako na začiatku, lenže potrebuje viacej toho vystúpať jednoducho. Ideme na to. Akurát si sám vychádzam takú kratšiu cestičku, lebo sa mi chce. A samozrejme ešte budeme mať aj poschodia, takže hneď sa vrátim taktiež za bratom a budeme pokračovať. Pôjdeme na to, snáď to dáme. Hej, snáď to dáme. OK ľudia, takže máme ďalší oddych. Máme 54 poschodí, čo rád vidím, ale už som chýli na 12. hodinu, takže už hodina dáčo do konca. Snáď to dokážeme. Aké nie, tak nič, proste sme to nedokázali, ale dúfajme, že to dokážeme jednoducho. 11:59, hodina do konca, ideme na to! Dobre, takže teraz ideme do stromou cestičkou, ideme na to. Takže brat už o chvíľku končí, teraz ideme ešte vystúpať ďalšie poschodia, akurát sme to vystúpali a rovno sme išli dole, lebo potrebujeme fakt tie poschodia. A sa to dáme, akože. Už zostáva menej ako hodina, ale my to dokážeme. Dobre, takže som na to sám. Brat oficiálne už odišiel a budeme sa snažiť dať tie poschodie, čo nám ostávajú. Už nám ostáva málo času, ale aj málo poschodí. Ale myslím, že to bude fakt veľmi tesné. Momentálne schádzam dole menším kopcom, ktorý mi dá približne 4 až 5 poschodí. Už som došiel. Taktiež túto sa nachádza to ihrisko, na ktorom som natáčal testujem fake Euroloftu. Poďme na to. Celé zasnežené. Wow. Mám gulu. Akože sneh je taký, viete, že chrumkavý. Hej, ale je taký mäkký. Hej, dá sa povedať. Wow. Dobre, pokračujeme ďalej. Musíme to dať. Musíme. Vyšiel som to. Teraz som dosť zadýchaný. Plánujem teraz proste ísť na kam a uvidím, ako to dopadne. Teraz proste plánujem ísť niekam do kopca. Hej, uvidíme. Nemám teraz žiadny direct plán.
Je to ťažké, ale snad to dám, fuj. Potkol som sa trošku, ale snad to dám. Máme už málo času a málo poschodí, takže ideme na to. Máme za sebou ďalšie veľké stupáky. Sme blízko k cieľu, ale uvidíme. Fakt, je to tesné. Nemáme najviac času, čo už som povedal asi 6 krát, ale hej, je to pravda. Pravdepodobne máme poslednú pauzu, je niečo pred pol prvou, čiže pol hodina a dačo do konca. Som dosť devastovaný, neviem prečo, ale bolia ma pleci a už máme za sebou niečo cez 70 poschodí, ale ešte sa nám nezobrazilo reštart poschodí, čo je približne každú pol hodinku, takže máme za sebou 70 poschodí a teraz už mám fakt, že veľkú šancu na to dať. Máme pol hodinu presne a snáď to dáme. Ja som pozitívny, že to dáme. Momentálne idem rovnakú tráť ako na začiatku. Je to už len otázka času, či to dokáže alebo nie. Momentálne som tu na. No neviem, či nám sneh pomôže, ale proste na začiatku sme to tutaj robili. Teraz robíme znovu. Snáď to dáme. Ideme ďalej. Nevzdávame sa. Je to tak, my sa nevzdávame. Jo. Už sa to blíži ku koncu, už chodím čaptavo proste. Sice som neprešiel ešte ani 10 000 krokov, ale poschodia proste dajú zavrať. 88 poschodí. Neviem. Snažím sa to dať čo najrychlejšie. Ostáva na 12 minút. Neviem, ako to je s poschodiami. 8/9 minút do konca. Teraz sa snažím ísť len do kopca. Nezdá sa to, ale nasnežilo týmto maličkým popraškom dosť. Lebo tu už jednu pauzu mali a spravili sa tu absolútne diery za snehu. Ale idem sa pozrieť na zdravie. A teraz som akože tak rýchlo vybehol kopec, že teraz aj keď 5 minút budem restovať, tak to asi nebude vadiť. Keď niečo je 6 minút do konca. Akurát som to čekol a mám 99 poschodí. Takže teraz posledných 16 krokov to bude 100 poschodí. Máme minútu dačo do konca a ja tu sedím na lavičke. Keďže už som si takmer istý, že mám 100 poschodí a teraz už len čakať na vyhodnotenie od zdravia, či som to dokázal, alebo nie. Máme minútu a pol do konca, možno už menej, možno už máme len minútu, takže ešte pôjdem čo najďalej. Dal som to? Nie? Nedal? Dal? Nie, to je jedno. Tento výhľad si zaslúžil ako odberať zvonček. A tu je finálne vyhodnotenie poschodí.